Každý mladý muž by šel pamätieť. Bandy! To sú strašné. No, taká ťažká veľmi. Ahoj, Katarina. Ahoj, Norbert. Teraz tam na Bandy. No, Bandy už si bol hore. Bol? Tak, teraz pokiaľ. Toto je úplne prázdne. To je hrozné. To sa nedá, počkaj, to je nejaké divné toto. A isté ja sám, jak nalieva tú fľašu. Aha, to je Andrea? Aha. Aha, no teraz mám celkový pohľad, výborne. Filmuješ? Hej. Aj fľaša je to? Hej, všetko. Je to trošku nakrýva, ale je tam všetko. Asi aj stačí. Ešte daj pre istotu, tu Nemôže máme byť tak na to. pár kilometrov iba. Zbereme do fľašky vody? A co tam? Ty tam budeš zbrať, iba také proste. Miesto štuplíka. A čo keď tam bude teraz veľa vody, jak to vyleješ? Čo? Keď tam bude veľa vody, jak to vyleješ teraz? Nebude veľa. Andrea už zase šantík. To je také neposledné dievča. Daj Bandy nejaký kameň, nemáš? Uvedím, počkaj, celkový pohľad na auto. Pre Američanov auta, ako u nás vyzerá. Také dobré. Dvere podsúna si máš otvorené. Už idem. Norbertové. Pozadie je Bandy. Budeš v Amerike tiež, no čo mám nasnímať? Neuteklo dopredu. Norik. Dvere moje. Áno, áno. Keď si do Ameriky. Výborné. Aby dozadu. Aby dopredu. Super, super. Kde ten? Tu nás papierom. Myslíš? Neboj, to je z liehu. Ale to plasta treba.
A nie, no To A je však to je isté. ten istý. nie je ten istý. Je. No poď. Folklor. Tu máš folklor, poď. To je Kerry, áno. Jaké pekné. Ale nie toho, Hanka. Nemíňame. Ty, bre, to je perfektné. A ďalej, tam môže švejka nakoniec. To tu nás je boli, ktorý nás mal stranu. Zaujímavé také. Aha. No, nie je tu lepší vzduch. Otvorné? Tam sa potom ešte natočí sám. Možno. Ja to nebude zase nevedieť. Tie vozíky? Aj za celý život detí, tvojich detí budú taká istá. To už je tak dosť, že na to čo? Čo? No však nebude vyzerať to zaujímavé. Tam do tamto, tam ešte jedno. Metallica? Zatvorené, áno. Musíš buchať silno, aby to je... Aby ťa baniarikovia počuli. Ideme hore? Aha. Puškinovej ulici. A hovia zobrať les. To bola asi nejaká olovená rúra. Jo. Drevo. Drevo, ne? Drevo. Jo, s tým niečo. Nie. Nie. Tak to bude otvorené celý deň. A však ešte neviem, čo má tam hore. A môžem? Hej, však už snímaš. Ondra, choď s hlavou. Počkej, je tam to... Hviezdička? to reč. Hej? Áno, tak stej natáčaš. A keď to chceš vypnúť, tak zase stisneš tento gambit tu. Hej. Ja som zvedá, čo urobíme, asi z tej smetnej bedne. Drevenej.
Na zdraví. Pivo je najlepší v jehličnatom lese. Ale to nejak blbo zaostuje, nie? Nie, dobré. Dobre to zaostruje, to sa ti len zdá. No ty vlastne pozeráš do takého maličkého. Kyničko. To vidíš na obrázovke potom to roztrásenie z toho auta, pánečku. Ale môže to byť dobrá. Andrea, poďte si dať, poďte deti na A jak sa to pivo. vypína? Zase s tým červeným. No. Andrea! Diagnoza unavený řečník. Norbert, nebar z toho hory. To bude hovoriť. Také Kde to... je pivo, to sme to ešte nemali. Poď jeden krásny pozdrav pre Kateřinu. Som videl taký podobný film z druhej svetovej vojny. Okay. Tá článka teraz robila. Prosím, no. Kto to tam? No, vyni hlavu. Ahoj! Piňa? Hej. Tak, ja tu sa mu malo zatiaľ o späťačky starať. Komu? Bandíkovi aj? Postaram sa mu. Ja ruce sa. To je úplne fakícké číslo. To máš tygy? No. Špartu poznám. Špartu si dám. Jaká? Tvrdé, no. To špeciálne, lebo som pýtal, že nejaké Ameriky Franko, drahšie. nie? No, že sú najlepšie len tvrdé šparky, že chcete tvrdé, no. Pod pultu. Daj fotku. Už si bol sympatický. Si asi sympatiak, Barney. No. Presne. Miss. Ja, že nič drahšie tu nemáte, len šparky, vieš. Daj si. Ja? Ty dávaj si. Bol dobrý predklon toto. Jaký? To vieš, čo? Jaký mal? Predklon. Taký? Ešte väčší? Taký? Jednoducho dobrý. Jaký predklon bol? Na hore? Norbert. Bolonka? Borovička. Norbert. No. Ten strom všetko. O, taký červený. Červený smrek. Ale nie. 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 To je borovica vlastne. To je v Tatrách tu na teraz. Borúvky. Krásne je to. Aha. A to čo tam idú robiť? Vysypávať? No presne. Si tam nasypali do... Akú umelinu. Ale strašne zabral. Ten flak akože. A potom za tým také plné. Ten zátoka, ja som doplnila. A plávajú tu rybičky. Aj tu sú. Hodím tam dačo, Andrea. Máš ešte nejaké zásoby? Nemám, ty máš nejaké brod. Ideme ich krmiť, to je veľmi dobrá zábava. Enderácky krekebrod. Knačkem brat. Alebo im dá budeného sejra. Polovníka. Alebo nejakého špaka. Jak budú, rádi budú ďakovať. Matko, biotika.
Aspoň nájde to zožara. Indické rybičky. Počkaj, dá taký veľký kus, čo bude. To by som už priečil. Tam vietor. Hoď to aj s kameňom, prilež na kameň. Pozri, a už tam ide beštia. Vzadu si. Také veľké nemôžeš. Ale hej, taký pažravý to zoberá, neboj. Veľký. Také veľké, nie? No. Dobre, tak menšia. Ja, im tak za kevro nechutí. Mrký. Ale nie, to žije. Aha, už sa ide. Druhá várka. Bo polystyreenové guličky. Tu by tam nedoletel. Dobre, že nechcú svinia. Počkaj, tam ešte len. Ja som to nechal. Fakt, že ten knef je lepší. No vidíš. Norbert, to sú ako ryby, nevieš? Nie. Taká špina tu bude. Taká garnická. Plesovka ďalšia. Plesačka. Padla by si aj ty. Nebudem sa ženali možno. Wow. Budú zmazané sú fakt. Mám, a to nechcú. Nechcú, dosť také ešte. Je zvláštny. Ale neviem. Ale bylo im to krásne. Vexlačky? Tak Malý rozumné ryby. mozog majú. Práve naopak. Vexové žrádlo by Sú rozumné, najprv si rozmyslí, čo zoberá. Ktorá to prvá zažera? A koľko tu na teraz vidno, koľko je tam rýb? Potom. No tam krásne. Nad jazerom tam to bude stále tá voda blbá. Alebo ju nevyčistia. Zarastli machom, ne? Je to pekné. Chce cigaretu niekto? Iba málo stačí. No, Olympiáda, pozri. Je presne teraz, fakt. Jej. Tam.
štvorec vyrobil drevo. Alebo kozú štvorec. Albo ja ten pramen, nie? Jo, to drevo, že Osobnosti. tvar toho dreva, že jak to tam dá. Ale to ty si ma upozornila, Andrea, ináč. No ale on ty si to ináč pochopil, bohužiaľ. Tak jak som to nemal pochopiť? Prečo bola Tak si to nevšimol vôbec ani, že to je drevo vôbec. Ne? No veď neviem. A tiež ty mal nejakú prekvapilo, že to je drevo. A nie tvar toho dreva? Ja už potom, keď začal rehotať. Aha, to sú mravci, začneme hľadať mravcov. Je, ale jak to postupuje a tam sa začne hýbať voda ďalej. Trblici. A to na nesu nikdy neboli, že čonky, jak sú tam piasové? Už tam ich rozmaznala nejakým banánom. Co sa deje, že nestupne kamera. Ty ja dobrá vlna teraz. To je nám blíž. Jaká ryba. Nemáš patáka. To nie... Skoro do hovna vstupuje. No. Ja aj dopadu filmujem, vieš všetko. No Bandy, ešte ty hoď. Lebo to zase urobím, vieš. Hejte, neboj No, sa, jak to sa pôjdeš nič spať? nestane tomu. No. Jojoj. Joj. To súťaž, sliepstva určite. Dobre, vieš, musíš robiť taký zostrih najzaujímavejší detail. Tak rozdeliť to na také tematické celky, vieš. Nie, také, vieš, aké perly, takže napríklad aj toto a to nám plieva na No, jak robí výber, jak robí Norbert výber z Zeppelinu, že? Ten neon. No, a to nám teraz dáva všetko. Ten neon. Prvá zlá. A
Potom mám prírodu čistú, keď je. Ale vôbec by som mu nepovedala nič, že nebude trpasíka, že